Vidia, a my sme boli v Claris a zase sme nakupovali, tak sa veľmi teším. A je to druhá časť a môžeme ísť na to. Ako prvé som si ja, Janka, prestaň, kúpila tento lak, svieti vo tme. Čiškať. A povedi... Poď ešte Claris. A ostatné, ktoré sú moje, tak ja poviem. Dobre, taký lak, ešte jeden, ten tie svieti v noci. Potom mám tu cutie náušnice, ale akože fakt cute, strašne sa mi páčia. A sú moje. Trebaš taký donaty. Ešte takých unicornov. A počkaj. Muffiny a unicorny. Má ešte tašku. Strašne. Janka, ti ukážem. Takú šatku. Tak. A moja sestra, keď som jej mala denník. Nie, to musí proste ona. Kabelku. Strašne sa mi páči, akože cute. Aj na opasok môže ísť. Tak a posledná vec. Juhi, ukáž. Je posledná, teda ešte dva. Toto. Ó, tady. Čo je? Robíš mi zle. No veď ukazuj. Som chcela toto. Ulobiť. Dobre, už rob, ukazuj. A ja mám také denníky. Denníky, chce povedať. A... Také má, ako ja. To sa vyberá. A má tu také dve denníčky. Ukazuj tváričku, ako mám. Tak. A tu má na to také pozdierko. Tak ahoj.